Páchateľ išiel hore a vybral trezor zo steny v hlavnej spálni. Prišiel o partnera, ale aspoň sa nemusel deliť o korisť. Náš neznámy tu nechal dosť cenných vecí. Hore som našla ďalšie miesto vstupu, čo ma vedie k presvedčeniu, že sa do domu nevlámal len jeden tým. Hovoríš, že sa do domu v jeden večer vlámali rôzni zlodeji? Havaj 5.0 v piatok o 21. na Wow.